že si nevedel. Dobre. Čo tak smrdí ten kompresor? Podľa mňa sojka z X-Trailu. To môže byť. Ako ja mám slabý čuch, ale... A ja, ale dostala na pinďúr sojka, takže... Fatality. Ja som vedel, že už nemáme ísť naspäť. Počkaj. Adi! Idem kopať na okno. Do piči pozerám, že kde je chyba, že či sa už úplne jebe. Piči, tam je zase bahno. To je naša sojka, no. My? No, my nie, ale tak musí vydržať. Ide. Nie. Od tých trochu. Do piče, už skoro bol vonku. Skoro. Kokove, tam má takú dunu, že nevidno mu auto ani pasky. Čo je? No poď. Poď, poď, poď! Je vonku. Neviem, či nie je. Čo? Čo nevieš? To už dosť akože smrdí. Stop, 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 stop! Fuj. Niečo nám dymí. Spojka. Výborne. Sme vonku. Vonku sme, nie? Fuj, trochu nám smrdí spojka. Asi na lano. Ale dosť solidne. Yes! Áno! Trochu nám smrdí spojka, musíme si vyvetrať pod kapotážou. Neoné nám toto